Čaute, moje meno je Miňo a vítam vás u nového videa z Pokémon otváračky. Dneska to bude videjko z nového setu Stellar Crown. Mám tu tento Elite Trainer Box, tak uvidíme, aké kartičky z tohto nového setu padnú. Moje chase karty, ktoré by som chcel z tohto setu, tak je AR-kový Bulbasaur a Squirtle, ktorí sa mi veľmi moc páčia. Vyberieme si toto. Tak, tuto máme Player's Guide. Tak, rôzne kartičky a tuto sú tie dve, ktoré sa mi páčia. Tento krásny Bulbasaur a tento Squirtle, takže uvidíme, aké kartičky z tohto ETBčka mi padnú. Tak, máme tu ako vždy v každom ETBčku balíček energií, slivy, ktoré sú krásne a túto promokartičku. A keďže som sa rozhodol, že túto promokartičku nechcem, tak ju dám jednému z vás. A stačí mať u mňa odber, dať na toto video like a napísať mi do komentára, či sa vám viac páči Bulbasaur alebo Squirtle a ja jedného z vás vyberiem. Takže súťaž o túto peknú promokartičku. Tak, tu máme ešte kocky a také coiny. Tak ale mne o čo ide, tak je týchto. Tu som ešte jeden nechal. Tak, mne o čo ide, tak je týchto 9 booster balíčkov, takže uvidíme, čo z nich padne. A chcem vám povedať, že som si založil Hero, takže ak by ste ma chceli podporiť, tak budem rád, keď tam bude prvých 5 predplatiteľov, tak dám súťaž o nejaký Pokémon produkt. Takže ak by ste chceli aj súťaže na Hero, tak určite sa pripojte. Moje Hero vám dám do popisku videa, takže sa určite pridajte. Budú tam súťaže, budem vám tam ukazovať moju investičnú zbierku a aj nejakú osobnú zbierku, keď vyťahnem alebo keď si kúpim nejaké pekné kartičky do zbierky. Tak, máme tu Togedemaru, Reverse Holo a Alcremia Holo. Tak, ideme na druhý balíček. Tak, jedna karta Card Trick. A poď. Energia, Flittle, Chinchou, Tirtouga, Espatra, Lanturn, Slowking, Irachi, Bouffalant Reverse Holo, Charcadet Reverse Holo a Orthron EX, takže máme tu prvý hitík, tak ten si dáme rovno do slivy. Tak, krásna kartička a ideme na ďalší balíček. Chcem vám ešte raz poďakovať, viem, že ďakujem v každom videu, ale proste vaša podpora v týchto Pokémon otváračkách je neuveriteľná. Za
čo vám patrí jedno veľké ďakujem a práve preto som sa rozhodol, že budem robiť aj súťaže na Hero Hero, takže ak by ste sa chceli pridať, určite máte ho v popisku videa. Tak, Purugly, Svalot, Tréner, Minshell, Phalanx Reverse Holo, Crispin Reverse Holo a Cradily na holo. Tak, ideme na ďalší balíček. Tak, kodík dáme preč. Jedna karta, card trick. A poď. Gleamio, Pancham, Charjabak, Salandit, Electrivy, Veluza, Svalot, Toadskrull Reverse Holo a máme tu ďalší hitík a to je Turtonator, takže za mňa ďalšia krásna kartička. Tak, dáme do slivy. Tak, pekná kartička. Tak, ideme na ďalší balíček s Laprasom. Tak uvidíme, čo z tohto balíčku padne. Jedna karta, card trick a ideme na to. Tak, Energia, Fidouk, Charchadet, Clank, Cyclizar, Tréner, Eldegos, Crispin, Flittle Reverse Holo, Charjabak Reverse Holo, Dreadnought Holo. Tak, posledné 4 balíčky. Tak uvidíme, či ešte nejaká pekná kartička padne. Energia, Yamask, Pensir, Carnivine, Pawmi, Tréner, Minshell, ďalší Tréner, Dubul Reverse Holo, Revavroom Reverse Holo a máme tu Foot Artového Trénera, Crispin, takže za mňa ďalší krásny hitík, ten dáme do slivy a rovno si dáme aj do toploaderu. Tak, krásna kartička. Tak, ďalší balíček. Tak, uvidíme, čo padne. Tak, Energia, Gulpin, Graveyard, Raidon, Morgrem, Drifblim, Rapidash, Revavroom, Raidon Reverse Holo, Bombardier Reverse Holo a Melmetal Holo. Tak, predposledný balíček. Poď. Uvidíme, čo padne ešte. Tak, Energia,
Fanrotom, Lilip, Bombirdier, Electabuzz, Eldegos, Crispin, Drifblim, Tornadus Reverse Holo, Lumineon Reverse Holo a posledná kartička Bowfalant na holo. Tak a máme tu posledný balíček, tak som zvedavý, čo z neho padne, či bude nejaký Last Pack Magic. Tak Energia, Gossifleur, Cubone, Nimble, Slowpoke, Trainer, DNC, Trainer a máme tu Ace Pack a za tým už nič, takže posledný pack bol Last Pack Magic a máme tu tento Ace Pack, takže krása. Za mňa super otváračka, z 9 balíčkov padli 4 hity, Turtonator, Earthworm EX, Ace Pack a náš najväčší hit je určite tento Trainer Crispin, takže za mňa otváračka úplne super. Určite sa zapojte do súťaže o túto promokartičku, ktorú dám jednomu z vás. A ak by ste chceli ešte nejaké ďalšie súťaže, tak určite dole do popisku klikajte na moje Hero, kde keď bude prvých 5 predplatiteľov, tak tam urobím nejakú súťaž o nejaký Pokémon produkt. Tak to by bolo z tohto videa všetko. Ja dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, tak nezabudnite dať like, odber, môžete aj napísať komentár nejaký, veľmi mi to pomôže kvôli YouTube algoritmu. Tak ja sa s vami lúčim a teším sa u ďalšieho videjka. Čau, čau.